Dobrý deň. Pred 2 rokmi ma oslovila jedna moja kamarátka s takou veľmi zvláštnou prosbou. Stretnúť sa s dievčaťom, ktoré má naplánovaný termín potratu. Mala 19 rokov, bola veľmi vystrašená, nevedela, čo ju čaká, ale nevedela si predstaviť, že by donosila svoje bábetko a vnímala potrat ako jedinú možnosť, ktorá jej zostáva. Nebola na tom veľmi dobre finančne a nemala ani dobré rodinné zázemie. Napriek tomu sa rozhodla so mnou stretnúť a prediskutovať jej možnosti, informovať sa o tom, čo ju čaká, čo je možné, čo sa dá. Podarilo sa mi s ňou stretnúť večer pred jej termínom potratu. Na druhý deň ráno mala absolvovať predoperačné vyšetrenia a zavraždiť svoje dieťa. V ten večer sme sa veľa rozprávali, veľa a dlho. Bola som veľmi nervózna. A povedala som jej, že konkrétna pomoc existuje. Toto dievča bolo veľmi prekvapené, pretože ono netušilo, že existujú organizácie ochotné pomôcť tehotným ženám v núdzi. Ochotné zaplatiť potrebné veci. Organizácie ochotné pomôcť s čímkoľvek, čo by žena potrebovala. Keď sa to dozvedela, bola prekvapená, premýšľala a napokon sa rozhodla na ten potrat neísť. Dnes má 1,5-ročného zdravého syna a vôbec si nevie predstaviť svoj život bez neho. Toto je len jeden z príbehov, ktoré zažívame. Mne samej sa podarilo niečo podobné viackrát. Stretnúť sa so ženou, ktorá sa rozhoduje pre potrat a vníma ho ako jediné riešenie, no napokon sa rozhodne pre život svojho dieťaťa práve vďaka konkrétnej pomoci, ktorá existuje. Chcela by som zdôrazniť, že konkrétna pomoc konkrétnej žene v ťažkej situácii, ako je potrat, pre ktorý sa môže rozhodovať, je veľmi dôležitá. Žiadna žena sa pred potratom necíti silná a mocná, ako nám často tvrdia médiá. Každá žena pred potratom sa cíti zraniteľná a slabá a často vníma potrat ako jediné rozhodnutie. Dávajme preto ženám konkrétnu pomoc, poskytujme im ju, pomáhajme im v čase, keď to potrebujú, nenechávajme ich samé, oni našu pomoc naozaj potrebujú. Jednou takouto pomocou môže byť aj finančná pomoc v hodnote 400 eur, o ktorú si žena môže požiadať od 12. týždňa tehotenstva v prípade, ak návrh zákona prejde, o ktorom sa momentálne bude rokovať. Myslím si, že takáto pomoc môže byť rozhodujúca a môže žene naozaj pomôcť rozhodnúť sa za život. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že pri ženách stojíte a prosím vás, aby ste pri nich stáli aj naďalej. Naozaj to potrebujú. Ďakujem.